Spoločnosť SAP ukončí v roku 2027 podporu aktuálnej verzie SAP ECC 6.0, ktorú mnoho veľkých spoločností používa ako svoj hlavný informačný systém. Všechny tyto organizace, které jsou i našimi klienty, začínají řešit, kdy a jakým způsobem přejdou na novou verzi SAP S/4HANA. Prejdite na cloud včas a začnite analýzou. Získáte tak komplexní přehled o organizaci a my můžeme identifikovat oblasti a procesy ke zlepšení. Prechod na novú verziu systému SAP je špecifický pre každú organizáciu. Môže znamenať aj príležitosť pre implementáciu zmien a optimalizáciu procesov. Pokud vezmeme v úvahu časovou náročnost na přípravu a plánování celého procesu, doporučujeme začít co nejdříve. Máme skúsenosti, ako bezpečne a úspešne migrovať vašu aktuálnu verziu SAP ECC 6 do SAP Cloudu, alebo ako implementovať SAP S/4HANA z vášho súčasného ERP systému. Poskytujeme komplexní službu a pomůžeme vám v dosažení vašich obchodních cílů. Vďaka novej verzii zefektívnite firemné procesy a riadenie celej organizácie.